Kto to videl také špinavé poháre? No keby mi doma takýto na stôl dali, tak ja by som ich hnala kade ľahšie. Meso je tvrdšie na môj vkus. To bolčík sa nedá vytúšiť. Ty si niečo rozbila, nejaké sklo? Veď to je švatnuté na hlavu, aby sklo sa objavilo v kapuste. Oj, tak toto nemusím už vôbec. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.